Sme akční, nikdy nie sme lační, máme nápady, zážitky, sme hraví. V tejto škole nás to baví, tak poď s nami. Ostredkári! Vážení poslucháči, drahí učitelia, drahí rodičia, milí žiaci. Vítame vás pri novej časti podcastu Ostredkári. K Vianociam prirodzene patria tradície. Má aj naša škola nejaké tradície spojené s Vianocami? Áno, každoročne sa u nás 6. decembra organizuje Mikulášsky jarmok. Kvôli covidu sa žiaľ 4 roky nekonal. Takže pre mnohých prvostupňarov to bol celkom nový zážitok. Vyzbieralo sa skvostných 6510 eur, ktoré sa rozdelili na 3 časti po 2170 eur. Výťažok išiel na detskú onkológiu v Bratislave, na zabezpečenie pre sociálne slabších žiakov na našej škole. A posledných 2170 eur išlo na humanitárnu pomoc, organizáciu Marina. Náladu nám spríjemňovali kolodníci s Mikulášom, anielom a čertom, ktorí chodili po chodbách a zamierili aj do prváckých tried. Veľmi si ceníme snahu učiteľov, rodičov a v neposlednom rade aj žiakov, ktorí usilovne pracovali a vyrábali krásne ozdoby na stromček, pohľadnice, sviečky, ale aj chutné koláčiky. Ahojte deti, prišiel som sem s anielom a s čertom. Ja som Mikuláš a doniesol som vám nejaké balíčky. No ale predtým, než vám tie balíčky dám, musím zistiť, že či ste poslúchali. Poslúchali ste? Nebol tu niekto neposlušný? No, poslúchali ste? Neukazujte na nikoho. Dobre. Ozaj, skoro som zabudol. Ešte mi musíte zarecitovať básničku. Naučili ste sa nejakú? No tak to chcem počuť. Ak sa potešíš. Lili, tešila si sa na Mikulášsky jarmok? Veľmi som sa tešila, je tu krásna atmosféra. Je tu veľa zábavy, naučila som sa nové veci a tešila som sa na mojich spolužiakov, že niekomu pomôžem a že tu bude veľa ľudí. A ako sa vaša trieda 5. C pripravovala na náš Mikulášsky jarmok? Naša trieda vyrábala veci na noci v škole, každý si mohol pripraviť svoj vlastný výrobok aj doma a vyrábali sme aj na technickej výchove. Vyrábali sme vianočné ozdoby na stromček, vyrábali sme perníky, brownie sme piekli a potom sme robili čapočky. Mikuláš, čo nám nesie vo vreci sladkosti a cukeriky len pre dobré detičky. A my sme tu stretli pani riaditeľku. Je niečo, na čo ste sa tešili tento jarmok? Mimoriadne som sa tešila, deti. Keby tak všetci vedeli nasať tú atmosféru, ktorá tu teraz panuje a vládne. Stretla som sprievod, na čele bol Mikuláš, anieli, spevokolceli, ktorí spievali koledy. Stretla som veľa detí, ktoré predávajú v stánkoch svoje výrobky. Teším sa z toho, že vlastne už mesiac sa deti pripravovali na tento Mikulášsky jarmok. Teším sa z toho, že pripravovali výrobky spolu so svojimi pani vychovávateľkami, s pani učiteľkami, ale mnohí aj s rodičmi doma. A celé to podujatie je veľmi pekné, lebo páči sa mi na tom najmä to, že učíme deti nie len darčeky prijímať, ale aj dary dávať. A možno tie dary tým, ktorí to najviac potrebujú, ktorí sa cítia v núdzi. A som veľmi rada, že deti v našej škole majú veľké srdiečka. Daj Boh šťastia tejto zemi všetkým ľuďom nej. Nech im slnko jasne svieti každý Boží deň. Nech ich sused v láske má, nech im priazeň pokoj dá. Daj Boh šťastia tejto zemi všetkým ľuďom nej. A máme tu aj rodičia druháčky. Chcem sa vás opýtať, pripravovali ste sa nejak na tento jarmok doma, alebo tešili ste sa na ňo? Samozrejme, že sme sa tešili, ešte sme tu nikdy neboli a chceli sme vlastne podporiť všetkých, ktorí tu niečo vyrobili a vlastne, že vieme, že všetky peniažky idú na dobrú vec, takže pripravovali sme sa tak, že sme doma vyrábali veci, samozrejme deti vyrábali aj v škole, sme sa dohodli s pani učiteľkou, že prídeme trošku podporiť a miniu tu čo najviac peňazí.
Máme tu bývalých absolventov našej školy. Vítajte medzi nami. Chcem sa vás opýtať, prečo ste sa dnes vrátili medzi nás do tejto školy? No tak, jednoznačne preto, že tu máme skvelé spomienky a chceli sme pozrieť, čo je tu nové. Prišli sme pozrieť našich bývalých učiteľov. Pretože sme chceli prispieť na charitu peniažky. Chcela som oživiť túto nostalgiu, všetky veci, ktoré sme zažili na tejto základnej škole. Chceli sme sa vrátiť do týchto nových rekonštruovaných budov a pozrieť, čo je nové. Prišli sme sa nájsť aj tak tiež možno dobrého jedla. Prišli sme pozrieť súrodencov a kamarátov. Máte aj nejakú peknú spomienku na našu školu? Tak ja mám dve pekné spomienky. Jedna určite, ak sme boli v Paríži s pani učiteľkou Machanovou a potom tiež na záverečný výlet v 9. ročníku. Takže spomienok je určite viac, ale najviac asi športové turnaje zo školy, na ktorý sme chodili. No tak asi to, že sme si za tých 9 rokov vytvorili krásny kolektív. Jednoznačne zážitky zo škôl v prírode. Ja by som povedala, že exkurzie zo slovenského jazyka s pani učiteľkou Machanovou. Ja by som určite povedala, že výlet do Škótska, ktorý sme absolvovali v 9. ročníku. Ja by som určite povedal, aké ľahké učivo tu bolo. Kebyže sem chodím znova, mám samé jednotky. Garantujem to. Možno aj futbal počas prestavy s spolužiakmi. Výborné vzťahy, ktoré sme nadviazali s pani učiteľkami a učiteľmi. My sme sem došli hlavne kvôli tomu, aby sme si nejako osviežili spomienky na túto základnú školu a aby sme sa postretávali s učiteľmi a porozprávali sa, ako nám idú životy. Ja som veľmi spokojný s týmto mikulášským jarmokom. Teda pospomínali sme si, porozprávali sme sa s učiteľmi, dali sme si dobrú kávičku a koláčik. Čo pekné ste si zakúpili na našom jarmoku? Tak osobne ja som si zakúpil kávičku a veľmi dobrý muffin. Takže tiež som si zakúpil kávičku a takisto som si zakúpil aj muffin, takže prispeli sme samozrejme. Boli sme teda vo vianočnom bufete, kde sme si dali spolužiaci kávičku a kúpili sme si ozdoby a pomohli sme teda zbierke. Som rada, že tu môžem privítať ďalších rodičov a chcela by som sa vás opýtať, či ste sa tešili na náš mikulášsky jarmok. Veľmi sme sa tešili, lebo je to podpora dobrej veci. A výťažok pôjde na onkologické účely, potom podporu ukrajinských detí alebo rodín a rodín pre sociálne slabšie zabezpečených. Ďakujeme, áno, veľmi sme sa tešili na túto udalosť už celý rok, tak sme boli zvedaví, že ako to celé dopadne. A chystali sme sa na to tak, že sme s deťmi pripravovali rôzne výrobky, už vopred, aby ich bolo dostatočne veľa a chceli sme si užiť celkovo túto atmosféru. Čo konkrétne? Vyrábali sme rôzne čiapočky, rôzne paličky s mikulášskými vianočnými motívami, viem, že sa aj veľa pieklo, takže tu sme videli už celkovo na týchto trhoch rôzne výrobky, ktoré nás zaujali a už sme si ich aj dosť pokúpili. Ďakujeme. Chceli by sme sa v mene našej školy poďakovať všetkým, ktorí sa akokoľvek podielali na mikulášskom jarmoku. Dúfam, že budúci rok sa stretneme v takom hojnom počte, ako i tento rok. A vyzbierame opäť takú istú krásnu sumu, ktorá pôjde na ďalšiu dobrú vec. Pretože najlepšia ľudská vlastnosť je pomáhať druhým. Na podcaste sa podielali žiaci 8. A triedy Petra Pišteková, Juraj Kudroč, Leonard Zinga, Jakub Ondreáš a Marína Štrbová. Redaktorskú stránku podcastu vedie pani učiteľka Julia Machanová a technickú stránku pán učiteľ Ľuboš Kopecký. Tešíme sa na vás pri ďalšom podcaste. Do počutia.